Je tu pán Hnéci, ako som slúbil diskrétne. Privedol som ho zadným vchodom. Dobrý deň. Dobrý deň. Máte? Pokiaľ platí to, čo sme sa dohodli, tak mám. Ak by ste niečo potrebovali, tak... Posaďte sa. Váš štedrý sponzorský dar zlepší život tejto krajiny. Dristy si nechajte pre voličov. My robíme biznis. Strana Kyr vám samozrejme bude vďačná. Nie vďačná, zaviazaná. Ale samozrejme, my v parlamente podporíme vaše zdravotnícke reformy presne ako sme sa dohodli. To by ste sa tam ale najskôr museli dostať. Poviem vám to takto, pán Neci. Už ako keby sme tam boli. Nemáte čísla, čísla tomu nenasvedčujú. Na mňa sa môžete spoľahnúť. Upozorňujem vás, ak sa tam nedostanete, všetko mi vrátite. Ale o to sa nemusíte báť. Volič je tupec. Volič je tupec. Uverí všetkému, čo sa mu povie. Mám to pod kontrolou. Tak dobre. Bolo mi cťou robiť s vami biznis.